Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. Sláva na Bohu. Milí naši sledovatelia, poslucháči, diváci, vítam vás pri 97. pokračovaní nášho podcastu, ktorý sa volá Život v našej cerkvi. Našou dnešnou hostkou bude magisterka Janka Kapraľová, s ktorou sa porozprávame tak trošku o nej, o jej živote a potom v druhej časti na tému, jej diplomovej práce, ktorá zniela Pravoslavný komunikačný register. Znie je to tak, by som povedal, pre mnohých z nás slabšie, pochopiteľne, ale určite nám Janka vysvetlí, že o čo tam išlo. Takže, začneme ako zvyčajne. Janka, chcel by som sa ťa opýtať, aby si nám povedala tak trošku viac o sebe, lebo ne všetci ťa rovnako poznáme. Uh, odkiaľ pochádzaš, kde si sa narodila, kde si vyrástla. Áno, takže pochádzam zo Smolníka, uh, to je okres Gelnica. Uh, tam uh, vlastne som prežila celé svoje detstvo. Uh, tam som chodila na základnú školu. No a potom som následne šla na strednú školu do Košic. Uh, tam som vyštudovala konzervatórium na Timonovej 2, Bývala si na internáte? Áno, a bývala som na internáte, pretože je to celkom dlhá cesta, som unikla do Košica, a hlavne náročná. A, takže tam už som bola a, od tých 15. No a na vysokú školu som a, odišla do Prešova a, a tam som študovala na filozofickej fakulte učiteľský odbor, a slovenský jazyk a literatúru a ruský jazyk a literatúru. Mm -hmm. A mne nedá sa o, ne, opý, neopýtať, že aké to je žiť v Smolníku? Uh, lebo uh, Smolník je tiež uh, to je mesto, dedina? Je to momentálne dedinka. Uh, je to obec, uh, ktorú mnohí nepoznáme. Akože ešte názov celkom aj my, čo tam chodíme slúžiť, dajme tomu občas, tak trošku to sme už párkrát videli. Ale aj tak si o tom nevieme veľa predstaviť, že ako sa žije v takom Smolníku? No uh... Je to samozrejme nádherné, aby som povedala, a že niekedy som taká v tom dobrom slova zmysle nahnevaná, že práve v Smolníku som sa narodila, pretože už nič nie je také dobré ako Smolník. Že mm -hmm. jednoducho. A čo je tam také dobré? Mm, tak ako vidíme, tá príroda, ten vzduch, ja som mala asi najväčší problém, keď som prišla do mesta, že ten vzduch, ja som si nemohla zvyknúť na vzduch, že jednoducho sa nedalo dýchať uh -huh. a vodu uh -huh. voda tam je úžasná takže neviem kto sa narodil v takýchto hornatých miestach a má to rád tak myslím si že My sa strašne páči keď slúžime v Smolníku a z oltárnej časti cez okno je vidno takú kaponku pod lesom toto je veľmi nádherný pohľad taká krásna kaponka, kaponka. Takom, na takom kopci Možno nám povieš niečo o nich? Uh, áno, tak uh, bola postavená ako z vďaky, pretože stala sa tam nešťastná nehoda. Už to bolo dávno, pre nejakými 100 rokmi, možno približne takto. A teda z bola uh -huh. postavená táto holmiková kapunka. A, Počkaj, z vďaky čo? Uh, keďže tam bola ne nešťastná nehoda? Uh, tak Zrejme nešťastná v tom, že ako prežili predsa Je Dobre dopadlo. Dobre Dúfam, že nehovorím nesprávne. Áno, dúfam, že nehovorím nesprávne. <laughs> ale uh, áno, viem, že to bolo v súvislosti s nehodou, to viem. A je to vlastne zároveň na takom veľmi um, fotogenickom mieste. Respektíve z toho miesta sú veľmi fotogenické mhm. fotky, vlastne väčšina takých tých najkrajších fotiek je práve z tohto miesta. Väčšina ľudí sa tam zastavuje. Takže... Tam sa niekedy aj slúži? Um, asi áno, myslím, že raz do roka sa tam slúži. A nejaká cesta k nej? O, tak je to pri ceste, že tam sa dá klasicky prejsť tou cestou, ako sa ide do Košic. Ale to je tak predsa len v takom, či to je ved hneď vedľa cesty? Áno. Lebo z tej cerky to nevyzerá, ako by to bolo vedľa cesty, to vyzerá, ako by, áno, že, že na kopci pod lesom, áno, ale áno. to je, že cestička. Hej, áno, tam je. áno, áno, áno. A zažila si tu Jankovu stavbu Smolnického chrámu, alebo príchod odca alebo to všetko sa udialo ešte pred tvojim narodením skôr? Uh, áno, tak uh, ako otec Vasil prišiel uh, približne počas môjho narodenia, že počas, ale tak v tom istom roku, uh, takže ja som s nimi ako tak vyrastala, a pre mňa to už bolo také, že uh, tak to vždy bolo, uh -huh. <laughs> že otec Vasil tu vždy takto bol v Smolníku. A e, našťastie a som mi rada, že mám spomienky, vlastne samozrejme také moje detské, ale presne si pamätám ten deň, niekto dospelý by určite povedal iné zážitky, ale ja si pamätám ako, áno, mali sme to prísne zakázané, ale potom sme hrávali schovávačky v tých základoch, keď sa vybagrovali, takže to bola pre nás paráda. Mm -hmm. To si veľmi pamätám a potom aj samozrejme, keď začali tie prvé, prvé múry, to sme tiež veľmi mali radi tamto ísť vyskúšať, adrenalín. Uh, takže áno, bola som. V začiatkoch aj vlastne si moje prvé spomienky. Kto by to o tebe povedal? Uh, Že, ty je vždycky si taká tichá a naraz skrývačky v základoch stavby, chodenie po múroch. Po, a a som, si... nechodila, po som nechodila, som <coughs> nechodila, to som sa <za> už bala, áno, <coughs> dobre ste ma odhadli, to už chodili moje kamaráti. Uh, ja už som nechodila, ale to si pamätám, tie spomínky, že uh -huh. uh, aj vlastne ten uh, chrám, ktorý sme mali v pivnici ešte v Bytovke, takže na... to sú moje úplne... A teraz tam už nič nie je také, že by sa slúžilo... Nie, sú to... V... No. Bežné priestory. hej? Áno. Uh -huh. A ty vlastne máš nejakú možno osobnú skúsenosť s otcom Vasilom, nejakú takú zaujímavú príhodu, keďže vieme, že mnohí tam mm. prichádzali, určite si je zažila, keď boli plné chrámy, ľudí, ktorí sa prichádzali uh, pomodliť a tak ďalej. Máš možno nejakú osobnú skúsenosť, alebo tvoja rodina, keď ste mali nejaký problém, a tak tiež vám pomohol? Áno, hovorím, že vlastne tá otázka je taká <laughs> zaujímavá, pretože skôr by sa dal povedať, čo sme nezažili, hej, že vlastne bol súčasťou uh, našich aj celkovo všetkých ľudí, ktorí sme tam boli. A, a priznám sa, že, že som už, myslím, že som ma tu už viackrát možno pýtali ľudia, či niečo také zaujímavé, také vždy ľudia chcú vedieť niečo také extra. Um, a určite sú, možno, že som aj na niečo zabudla, ale myslím si, že tie také najväčšie zázraky um, skôr tí, ktorí prichádzali s konkrétnymi problémami, ktorí mali naozaj veľmi veľké problémy a tým pádom dostali veľmi veľké zázraky. A myslím si, že najkrajšie to vidno v listoch. Boli aj zverejnené, keď sme ešte mali stránku. Myslím, že je kniha napísaná. A úrivky, áno, úrivky sú, áno. Pán Kruško napísal takú Áno, životopis, aj zo života a tam sú spomenuté, ale dali sa len úrivky, pretože tá kniha mala nejaké limity, ale v tých akože listoch sú naj, najväčšie, myslím si, že tie zázraky, kedy sa uzdravovali z nevičiteľných chorôb, z rakoviny a samozrejme mnohí si tak potom možno robili aj srandu z toho, že... Otec Vasil sa špecializuje na deti, že <laughs> veľmi veľa párov, ktoré nemohli mať deti, tak potom sa im podarilo. Aj dvojičky sme už mali, sme videli, že sa narodili. No a konkrétne ja skôr hovorím, že od mala som mala taký dar a som za to doteraz vďačná, že som vyrastala po boku človeka, ktorý bol obrovským príkladom a ja som videla niečo Veľmi pekné a niečo... Pre, pre mňa, mojich očiach, samozrejme, dokonal, lebo deti väčšinou všetko aj tak vidia dokonalé aj svojich rodičov. A, a otec Vasil bol presne ešte, ešte tá osoba, ešte viac. A zároveň, to som si tedy neuvedomovala, ale tým, že som vyrastala bez starých rodičov, ktorí boli na Ukrajine, a tých som videla len raz, dvakrát do roka, tak on nám nahrádzal aj starého oca, že presne tie spomienky, že vždy, keď prišiel, tak musel na všetkých pohojdať mhm. <laughs> malé deti. Keď samozrejme som boli vonku, tak to bola klasika, že vždy doniesol niekoľko balíkov cukrikov, bompary, to si presne pamätám. A vždy musel všetkým rozdať, všetkých pohľadkať i sa opýtať, ako sa majú. A, a takisto aj vždy, vždy nám nejaké, musel stále nejaký darček doniesť. Mal stále takú potrebu aj pre nás deti, aj domov, ako do domácnosti, pretože on vlastne sedem rokov v podstate býval počas víkendov u nás, víte, takže celé víkendy som ho mala. Mm -hmm. V čom bol Vlast... príkladom? V čom bol príkladom? Tak tej viery, áno, to možno teraz viem tak povedať, ale vedela som, že toto je, toto je cieľ, tak, tak aby som sa mala stať, alebo takto tak to vyzerá. Uh, správny život. Uh, videla som, um, on bol príkladom, videli sme, ako sa postí. Ako sa postí tak, že uh, sa popri tom usmieva, nikdy nebol podráždený. Uh, keď kričal, alebo teda tak, akože bol prísny, tak len keď sa robilo niečo nesprávne a musel zasiahnuť, uh, videla som, ako byť láskavý. Uh, že teda um, uh, vždy vedel, čo pochváliť, ako povzbudiť človeka. Vždy sa vedel s nami porozprávať a keď rodičia už nevedeli, ako rady s nami, že napríklad chceli nás niečom poučiť, tak <laughs> ideme za otcom Vasilom a otec Vasil vždy našiel tie slova, že Ale jeho sme vedeli počúvať, že zrazu sme nemali taký vzdor, že aj pamätám si jej brat, on bol starší, tak on v puberte niekedy, tak tiež boli nejaké momenty, to asi v každej rodine sú, že dieťa, niečo také, tak ako sa rozprávať, ako neunávne prijímal hosti tých ľudí a stále, stále, chcel pomôcť a jeho odvahu. Že pre ho nebolo nič nemožné, lebo stále hovoril, že s Božou pomocou pomodlíme sa a všetko bude. Ako vyzeral taký bežný život na farnosti? Bol otec veľmi veľa chráme, mnoho ľudí prichádzalo, slúžilo sa každý deň, mali si nejaké stretnutia. Viem, že vás učilo aj spievať tie ukrajinské nápevy, že si ste s ním trávili veľa času. Mm, áno, tak uh, sa slúžilo len v nedeľu. A tak neviem, či dobre si pamätám, ale tak aj ostatní, čo rozprávali, tak tým, že otec vás bol vysvetený už v podstate v dôchodkovom veku a už dávno, ako keby si pamätal to, čo sa naučil uh, ešte uh, v akadémii, tak uh, neodvážil sa sám. Keď boli s ním otcovia duchovní, tak uh, vždy poslúžil aj dajme, tomu večerňu na sviatky, ale sám um, mal taký rešpekt, že ako keby nebol si istý, takže liturgiu sme mali vždy. Um, no a samozrejme potom um, veľmi individuálne, ja už neviem ako to, kedy to začalo alebo ako to bolo, ale tie individuálne mlokry, keď by že veľmi veľa ľudí za ne prichádzalo... Tie boli väčšinou sobotu alebo... Rôzne. To už bolo neskôr, to už bolo fakt tak už posledné len roky, keď aj bolo tých ľudí už oveľa viac. A aj nejako tí ľudia <rý> asi to tak už vyžiadali. No a už sa to nedalo inak asi zvládať, že... A že spočiatku to bolo v nedeľu po službe? Rôzne. Rôzne, hej. Uh -huh. Rôzne, ako... Viem, tak samozrejme on mal aj v byte, v Prešove, aj tam k nemu prichádzali. Aj v piatok mohol večer, aj v sobotu ráno po obede. Samozrejme potom boli rôzne prípady, keď mal v rôznych intervaloch, že sa modlil po niekoľkých hodinách. A samozrejme, ak sme my veriaci ho poprosili, tak v ktorúkoľvek hodinu prišiel, poslúžil u nás doma hneď. A toto bolo tiež, si veľmi tiež pamätám, že okrem tej duchovnej pomoci on bol veľmi vzdelaný a mal veľké vedomosti, čo sa týka aj byliniek a takéto zdravej Mm -hmm. lekárne, e, prírodnej. Takže vždy aj také nám vedel veľmi poradiť. A vieš možno aj čím to je, že sa stal kňazom až tak neskoro? Nejaký jeho životný príbeh poznáš, vieš nám povedať, lebo je to zaujímavé. Máme, máme také prípady, je, že mali sme v 40. alebo tak, že neskôr nech je po škole. Ale toto je také už fakt, že až v dôchodkovom veku. <laughs> Nezvyčajné. Aho. Áno, tak najlepšie to je asi napísané v tej knihe a mm, asi všetky podrobnosti tiež neviem, možno zo života. A tiež si myslím, že veľa ľudí na Slovensku aj asi vie viac menej. Uh, ale ak sa nemýlim, tak to bolo tak, že uh, teda otec vás, keď bol na Ukrajine, tak tam vyštudoval uh, v Moskve v duchovnú akadémiu. No a tým, že vlastne boli také pohnuté roky uh, socializmu a ateistického režimu, tak uh, boli vlastne stíhaní. A ak sa nemýlim, tak uh, jeho to zastihlo tak, že on bol ešte študentom, že ešte ho nevysvetili. A mm, tak potom nejako asi prirodzene sa to vyvinulo, že sa oženil a uh, šiel pracovať. Že teda asi buď nemal možnosť ani nejako byť duchovným, alebo um, cel to možno odložiť. Hm. Si hovorila, že vedel pozbudiť uh, ľudí. Akým spôsobom vedel pozbudiť ľudí? No, uh, určite základné asi to, že on sám bol veľmi uh, optimistický, mal rád život, mal rád ľudí, mal rád Boha. A už len ľudia, keď len prichádzali k nemu, to už krát sme počuli, áno, že uh, už tedy sa aj oni, ako keby, zrazu sa vyriešili ich problémy a zrazu mali aj chuť ich riešiť. Ale vedel aj... Um, citlivo sa veľmi rozprávať s ľuďmi. Že... Um, um, aj tak veľmi, ako keby... Um, vedel sa aj pokoriť, by som až povedala. Že nebral ohľad na seba, ale bol ochotný aj niekoľkokrát i uh, za človekom, sa rozprávať, vysvetľovať mu. A napríklad toto bolo aj zaujímavé, že um, vedel si nájsť ako keby tú cestu. Tým, že on bol aj um, veľmi vzdelaný, tak ak bol niekto takto inte intelektuálne založený, tak mohol začať najprv tému na nejakú uh, takto, uh, aby toho človeka k sebe... No, aby aj on sa cítil príjemne, až potom začal vlastne tie veci, ktoré by boli dobre pre toho človeka, alebo ho tak niekoho už nasmerovať k cerkvi, alebo aj opačne. Um, Uh -huh. A akým spôsobom tebe v živote pomáha viera? To, že žiješ v chrame, pri chrame, teda navštivuješ bolo služby, si aktívnou veriacou. Prečo by si odporúčila iným mladým ľuďom, aby takto aktívne žili v cerkvi? Áno, no, otázka by bola lepšia asi naopak. Bez cerkvi sa asi žiť nedá. A je skôr obdiv. No, obdiv, neviem, čo to je správne slovo, že ako ľudia ešte tu vydržia bez, bez cerkvy, A prečo? Um, pretože pretože dnešnom svet, no, cerkov nám dáva to, čo nám svet nemôže dať. A, um, čo to je? Ten, ten pocit, no samozrejme tajný, tajný to sú základ, hej, že vlastne bez povede, bez príjmania, jednoducho ako keby človek stále um, je v takom napätí a v takom nutornom, v neustálom hľade, o ktorom možno ani nevie. A možno má niektoré len také momenty, že zrazu precitne a je mu zle. A to je asi veľmi ťažko. Že myslím si, že aj nám je ťažko, asi všetkým na svete, ale my aspoň máme ako keby tie chvíle, kedy nám cerkov dáva. Mhm. Mala si niekedy obdobie v živote, že, že si mm, zapochybovala niečo vo viere? Alebo tak? Pri otcovi Vasiliovi sa nedalo. <laughs> Nie? <laughs> no áno, pri otcovi vasilovi sa nedalo. To bolo také áno. Ale uh, asi je pravda, že um, možno na tej asi strednej, neviem, či to bolo spojené s tým vekom, že práve v tom veku tak človek um, zrazu mu nestačí to, že ide v tom, v čom vyrastal, ale chce si to aj potvrdiť. Že či naozaj ide tou, tou cestou správnou. A to je asi aj dobre, lebo keby mm -hmm. bol stále len takto... A mm, týkalo sa musíte. to viery? Uh, áno, áno, že si tak potvrdiť, že, že áno, som tu vedomá. Že nie je to len preto, lebo moje rodičia. Si, si to potvrdila? Uh, no, ja som asi začala si viac čítať a počúvať aj tak, áno, na internete je veľa materiálov, ale aj tak knihy, áno, čítať. Uh, tak neviem, či môžem tak úplne povedať. Neviem, ako to je celkovo u ľudí. A že či to naozaj bolo až také pochybovanie, alebo až tak som naozaj prišla k tomu. Myslím si, že ešte stále som od toho veľmi vzdialená. A ešte musím veľmi veľa hľadať, aby som úplne pochopila uh, vieru. Ale myslím si, že ak by som mala hovoriť o nejakom momente, tak možno vtedy. Aj tým, že vlastne aj zrazu mesto, aj spolužiaci a iné. A prečo nerobiť to, čo robia oni? <laughs> Napriek tomu, že v podstate si študovala, alebo už si po štúdiu na filozofickej fakulte, tak bola si s nami na prvoslavnom kňazskom seminári, čo je úplne super. A mnoho dievčat tam je takých, aj chlapcov, ktorí neštudujú teológiu a sú tam, alebo sú na ošťovate bohoslúžby a žiť ten taký náš tam životný režim. Ano. <laughs> čo ti to dáva? No mne to dalo veľmi, veľmi, veľmi veľa. <laughs> A som veľmi rada, že som takto vyšlo, že som aj mala ten odbor v Prešove a že som mohla byť aj na kňaskom seminári. No si bývala normálne každý deň, hej? Áno. Uh -huh. Áno, no a vlastne ja sa tak aj priznám, ako toto, čo sa sa presne aj pýtali, že ako to bolo slúžením Smolníku, Smolniku, tak aj ako dieťa si pamätám, že prvýkrát v mojom živote, že som videla, že sa môže slúžiť každý deň, bolo v tábore Medvedom. Uh -huh. <laughs> Takže to tiež som vďačná za to. A na tom seminári som zrazu si mohla vyskúšať, ako sa dá sklúbiť bežný život pracujúceho a študujúceho človeka s bohoslužbami. Samozrejme, že na tom kňazskom seminári tu máme obrovskú výhodu, to môžeme v šľapkách zísť dole. <laughs> <laughs> na spoveď nás tiež zoberú ocovia, kedy ich poprosíme, sú veľmi, veľmi zlatí. Um, um, no a a tá radosť, že tým, že sme vlastne študenti, že sme ešte takí plný optimizmu a je to spojené s ďalšími aktivitami, že sa stretávame, tak videla som veľa aj ja, študentov, ktorí možno predtým buď nechodili, alebo dokonca ani neboli pravoslávni a zapáčila sa im najprv možno atmosféra a potom to chceli spoznať viac. Je to super. A tvoji rodičia nejaký čas žili na Ukrajine? Áno. Ale ty si nežila na Ukrajine, hej, že? Nie, ja som sa a, Ale vy, cestovali ste veľa na Ukrajinu? Možno aký je tvoj vzťah v tejto krajine? Uh, áno, tak veľmi pozitívny, lebo vždy to bolo uh, počas prázdnin. A ti tam príbuzných? Uh, tak mali sme tam spočiatku uh, samozrejme uh, obidve babky a obidveho dietkov. Teraz momentálne uh, je tam už len jedna babka a samozrejme v podstate celé rodiny, obidvoch rodičov, s tým, že istá časť rodiny z otcovej strany žije na Slovensku, ale tá najbližšia rodina vlastne zostala celá na Ukrajine, takže to boli stretnutia, áno, že sme sa tešili. Jediné, čo môžem ako tak povedať, z takého môjho vnímania, keď ste sa aj pýtali na Smolník, tak pre mňa bolo zaujímavé to, že aký je rozdiel medzi mnou a mojim mladším bratom, ktorý rovnako zažil to, čo ja, ale on napríklad, podľa mňa, má radšej presne tú ukrajinskú prírodu, že tam mm -hmm. sú tie rovné polia, krásne obilné, mm -hmm. krásne modré nebo. Mm -hmm. A mm, samozrejme, naši starí rodičia sa venovali, babka mala tiež kravy, sliepky svoje, mm, obrábala pôdu, aj niečo, niečo pestovala. Takže mu sa toto veľmi páčilo a mne naopak ten, ten slovenský, akože skôr lesná. Tým. Cíti sa viac ako Slovenka, ako Ukrajinka. Možno aj tá Slovenčina tie bližšie ako ukrajinský jazyk. Určite ovládam lepšie Slovenčinu. Aj veľa, viac som prečítala po slovensky, aj lepšie sa mi vyjadruje po slovensky. Ale ja som vyrastala na ukrajinských rozprávkach. Mamka nám spievala ukrajinské pesničky. Doma ste rozprávali ukrajinsky? A stále rozprávame ukrajinsky. Čiže vieš plynulé ukrajinsky rozprávať? Tak áno, tak, mm -hmm. takzvaná, ako sa tomu hovorí, kuchynská mm -hmm. ukrajinčina. E, a e, e, je to asi vďaka tomu, že sme vlastne boli e, niekoľko rodín, že vlastne bola taká menšia komunita, lebo viem, že tie rodiny, ktoré sa presťahovali takto jednot, jednotlivo, teda jedna mm -hmm. rodina, tak e, už takmer nerozprávajú, alebo veľmi málo. A zažila si napríklad, že by si mala problém so Slovenčinou, keďže ste doma od malička rozprávali po ukrajinsky a, a škol, ke v škole ti trebalo hovoriť mm. po slovensky? Ja si to nepamätám, ale viem o tom, že keď sme prišli, boli sme akurát tri dievčata do škôlky, tak prvé dní, tak sme sa medzi sebou rozprávali ukrajinsky, mm -hmm. tak bolo to pre nás prirodzené, takže nás stále napomínala pani učiteľka, že musíme po slovensky. Takže mm -hmm. to bolo také milé, ale v škole už asi nie. Tým, že vlastne človek si začne čítať, tak rýchlo sa tie deti učia. Ale pamätám si, že na hviezdoslovom Kubine stále som bola, som nehovorila šťastie, ale šťastie. Ako mm -hmm. to, čo ukrajinské. Mm -hmm. Takže také niekedy, samozrejme, akože sú slova, ale... Mm -hmm. Ako sme už spomínali, venovala si sa hudbe, aj doteraz venuješ, a však potom si trošku zmenila to zameranie mm -hmm. na slovenský, ruský jazyk, mm -hmm. ak sa teda nemýlim. Čím to je? Baviať ťa... Do doteraz, alebo ako tá hudba už ide do úzadia? Um, ako, asi aj nie sama tak veľmi neviem odpovedať, prečo som sa vo svojich 14 rozhodla ísť na konzervatórium. Boli na to rôzne dôvody, ale tak akože samozrejme bolo vlastne len medzi tým, že buď idem na gymnázium alebo na konzervatórium a mňa Slovenčina vždy bavila. A vždy som mal, rada čítala aj Ba no, ako áno, no, som rad ten predmet a bola som na tom konzervatóriu, uh, som veľmi za to vďačná tiež, pretože uh, ak niekto váha, tak len to chcem povedať, že na, na tých konzervatóriách sú veľmi dobré vzťahy, ako napríklad keď si to porovnávame s inými strednými školami. Medzi učiteľmi a žiakmi alebo medzi žiakmi navzájom. Aj, aj. Uh -huh. Tým, že vlastne je tam veľa individuálnych hodín. A tým, že tí študenti sú do večera v škole, tá škola otvorená do 8, pretože všetci cvičia na nástrojoch v škole, nemajú ich na internátoch, tak všetci sú spolu. Spolu obedujú, raňajkujú, večerajú. Chodila si aj na zúšku pred tým konzervatóriou? E, nie. Uh -huh. Tak to Sada? vyšlo. Že chodí na zúšku aj naraz konzervatórium? Uh -huh. Musela si možno spievať, nie, uh -huh. nie? Nie, ja som ako chodila na klavíre, ale súkromne. Uh -huh. Tak to vyšlo, že práve naše dedine sú mali... Um, pani profesorku z konzervatória, ktorá bola na chate. A tak sme sa nejako spojili, takže dve dievčata sme chodili k nej. Čiže skrom... nie je podmienka, keď niekto chce študovať na konzervatóriu, aby mal zúšku? Nie je to podmienka. Uh -huh. Tak je to vlastne v hudobnej branži, nazvime to tak všade, že kdekoľvek idete, tak chcú od vás ten výkon. Či už idete na prímačky. Ale... A keď niekto chce ísť na vysokú školu, neviem ako sa volá, umeleckú nejakú. Áno. Uh, tak uh, musí mať konzervatórium? Nemusí mať konzervatórium. Ani tam? Nie. Uh -huh. Môže začínať na vysokej škole s nejakým hodobným nástrojom. To uh, je zaujímavé. No? Tak to som ešte asi nevidela, ale poznám takých talentovaných ľudí, ktorí napríklad uh -huh. boli na strednej na Renskej a dva roky boli, alebo štyri na Zúške a šli hneď na vysokú školu. Uh -huh. Uh -huh. V čom by si sa chcela ďalej zlepšovať a možno aj pracovať, v ktorom odbore, v hudobnom alebo jazykovom. Áno, tak tým, že som vlastne po tej um, hudba je veľmi pekná, ale tak som sa rozhodla, že asi by som chcela viac poznať alebo sa venovať uh, tej Slovenčine. Uh, takže aj teraz momentálne má viac zasiláka. Zatiaľ, pretože som ešte neučila 30 člené triedy, teda len na praxi. Uh, takže skôr by som chcela vyskúšať tú Slovenčinu. Uh, ale momentálne učím len klavír. Uh -huh. ešte. Teraz bývaš v Košiciach, či skôr v Prešove, alebo si v škole, ale nejaký, niekedy si aj v Košiciach, či ani neviem. Uh, v Košiciach som bola na internáte, uh -huh. ale bývam stále v Smolniku oficiálne. Uh -huh. A tam som aj cez víkendy skoro uh -huh. stále. A kde si najviac doma? V Košiciach, Prešove alebo Smolniku? <laughs> ako hovorím, že Smolník mám najradšej uh -huh. a, ale v Prešove som si predsa len zvykla a chvala Bohu za tých ľudí uh -huh. takže tak uh -huh. Čo zvykneš robiť v voľnom čase? tiež nejaké <laughs> aktivity spojené s chrámom, s cerkvou možno s mládežou alebo možno nejaké iné aktivity áno tak uh, asi som taký človek, ktorý je pohltený uh, tými svojimi povinnosťami že teda aj školou, aj prácou, ale popri tom uh, tak sme sa venovali viac menej akcie mládeže, uh, um, tak spievala som, viac menej spievam uh, v zbore uh, našej fakulty bohosloveckej, um, keď sme mali besedy, alebo teda venujem sa ešte aj istine môžeme to nazvať, Chodíš časný? na púte nejaké, do nejakých monastierov, alebo máš nejaké pekné spomienky na nejakú puť takú najkrajšiu v živote? A slovenské púť, no teda naše. No áno, tak na púťach som bola len, len u nás, v Ľutine, v Ladomirovej, v Spiskej. A v Smolníku sme mali tento rok. Myslím si, že každá z nich bola veľmi pekná. že Ani by som tak nepovedala, že jedna bola najviac, pretože každá má také svoje niečo uh, osobité. Tá Smolnická bola teraz pekná. Možno aj preto, že bola prvá. A tá príroda je naozaj veľmi pekná. Aj to, že Smolnická. bola asi jediná taká jesena. Uh -huh. Všetkých sú vláte, no. To je pravda. Možno je čas teraz uh, prejsť na tú diplomovku. <laughs> na tú diplomovku poďme. Uh, čiže... Pravoslavný komunikačný register. Čo to je? Trošku nám povedz tak pár vetami vlastne o čom to bolo. Áno, áno, takže ako možno to znie tak tým, že je to úplne normálne, že nikomu, alebo teda ľudia to možno počujú prvýkrát, takýto pojem, pretože aj viac menej slovenskej jazykovede je relatívne nový, aj keď už posledných 20 rokov sa teda nejako tak presadzuje a vychádza to z toho chápania, by som povedala, štilistiky, hlavne, uh, pretože asi všetci poznajú zo základnej školy to základné delenie štýlov, uh, náboženský, umelecký, hovorový a tak ďalej. A vlastne ten komunikačný register, to je už také iné chápanie toho, že vlastne tých um, štýlov by bolo veľmi veľa, ale skôr, že je nejaký singulárny štýl nejakého konkrétneho textu a konkrétne už ten, ktorý sa viaže sociálne takýto pojem používajú teraz momentálne v, aj na v pôde Prešovskej univerzity komunikačný register. Teda je to vlastne časť jazyka alebo vyjadrovanie, reč skupiny ľudí, alebo áno, ale je to hlavne viazané na sociálnu inštitúciu. Ide skôr o slovnú zásobu alebo o štýl aj, aj, mm -hmm. toto je vlastne, že vlastne zahrňa to cel komplexne celý jazyk. Samozrejme, že najvýraznejšie sa to prejavuje asi tou slovnou zásobou, tými mm -hmm. slovami, ale tak ako máme sociálnu inštitúciu náboženstvo, ako všeobecne, z pohľadu sociológie, takisto máme sociálnu inštitúciu zdravia, športu. Čiže pra, pravoslavní ľudia, pravoslavní veriaci majú svoj nejaký špecifický komunikačný register? Áno. Uh -huh. Uh -huh. A prečo si sa vlastne rozhodla zaoberať touto témou? Je to niečo, čo ťa zaujímalo už skôr, alebo dal ti niekto tento nápad? Áno, tak uh, určite som nad tým nepremýšľala veľmi nejako dávno, ale tým, že študent jednoducho si musí vybrať nejakú prácu a tému, o ktorej bude písať, tak uh, ja som sa tomu venovala už uh, na bakalárskom stupni. A tým, že som vlastne redaktorka istiny, a teda už aj vtedy som bola. A nie len ja myslím si, že všetci pravoslávni sa nad tým už niekedy tak zamysleli podľa mňa nad tým vyjadrovaním. A, takže vnímala som tu takú zvláštnu situáciu, kedy aj alebo často prekladáme do istiny a, a samozrejme niekedy sú tam veľmi nekorektné preklady, ale niekedy je taká veľmi taká tenká hranica, že či to slovo naozaj môžem použiť alebo nie. A myslím si, že takto bežne si človek to ani nemá ani ako veľmi zodpovedať. Môže sa opierať o to, čo si prečítal, ako keď číta publikácie, ktoré sú u nás na slovensku pravoslávne alebo ako sa rozprávajú, ako sa vyjadrujú naši odcovia, ale mm, nemáme niečo také, o čo by sme sa mohli oprieť. A chcela som sa, nemala som ešte taký konkrétny cieľ, čo by som mohla tým zistiť, ale aspoň nejako to začať skúmať. Dobre, ale predsa len predpokladám, že si niečo zistila. To znamená, aby bolo takéto pochopiteľnejšie pre nás všetkých, uh, dospela si k záveru, že pravoslavní veriaci majú nejaký súbor slov, ktoré, ktoré sú iné, než používajú ľudia v iných, v ostatných vierovýznaniach alebo sociálnych skupinách a ak áno, ak majú takýto súbor svojich špeciálnych slov, koľko ich je napríklad? Je to pár slov, alebo je ich 100, 200, alebo ako je to? Uh, áno, tak uh, m, áno, dospela som k tomu, alebo teda na tom bakalárskom stupni, som sa snažila vytvoriť nejaký súbor, ktorý bol vlastne zoradený v nejakom slovníku, Uh, tento slovník obsahoval len 540 lexem slov. 540? Áno, ale boli tam aj odvodené slova. Uh, samozrejme, ten rozsah by mohol byť oveľa, oveľa väčší. A uh, bolo to asi skôr tak limitované tým, čo som stihla. Uh -huh. tak, tak to povedzme. Uh -huh. <laughs> uh, no a tam samozrejme, ako je to asi pre každého pochopiteľné, že nič neexistuje izolovanie a že vlastne je to Pravoslávie je súčasťou nejakého náboženstva aj slovenského jazyka. A tam sme sa snažili nejako aj vyčleniť tie hranice, alebo teda s čím hraniči. A samozrejme, že sa tam nachádzajú slova, ktoré sú spoločné pre všetky kresťanské náboženstva, všeobecne náboženské aj pre iné náboženstva. A potom sú tam aj slova, ktoré najbližšie, teda najviac sa prelína s katolickým komunikačným registrom môžeme nazvať teraz pracovne. A v rámci neho samozrejme osobitne, my to všetci vieme, to nie je nejaká žiadna novinka, s grecko-katolíckým komunikačným registrom. A v rámci toho súboru, ktorý som mala, tak vyšlo, že teda 40 tých slov sú úplne ako totožné, totožné že vlastne aj s, inými. s grecko komunikačným registrom. A s rímsko-katolíckým? s ostatnými menej menej. Áno. Koľko percent je špecificky pravoslavných? Používaných pravoslavnými ľudmi? Uh, áno, tak v podstate to bolo niečo, ako z toho súboru niečo viac ako 50%. Ale tam samozrejme ide z tých o to... Z tých 500 áno. niečo je okolo 50% špecificky pre nás uh, iných, hej? Co... Áno, áno, ale s tým, že samozrejme to neznamená, že tie slova uh, takto označené sa nikdy nepoužijú v inom. Lebo takto keby sme to mali riešiť, tak neviem, či mi zostalo len uh, pár slov, hej, 10 možno. Ale bolo to um, skôr riešené tak, že či sa vyskytujú alebo sú typickejšie pre pravoslávnych. Mm -hmm. uh, takže takto. Samozrejme, že sa vyskytujú aj v iných a presne s tým grécko-katolickým. Možno keby sme to takto brali, možno by aj 100% bolo, ale myslíme si, že tieto slova boli viac typické pre pravoslávnych. A spomínala si vlastne, že si sa ja s touto problematikou stretol už v práci vystí, keď si prekladala nejaké články. Viem, že sme to aj spolu konzultovali párkrát. A kde je vlastne prekladateľský problém? V čom to vezi? Väz, alebo ako to povedať? Nemáme vhodné ekvivalenty na tieto slova cirkevnoslovanské? Alebo v čom spočíva problém? Uh, áno, tak um, to je presne to, že inak... Ten prekladateľ, ak sám, sám nie je dosť vzdelaný a teda nevie, že momentálne používa slovo, ktoré máme v slovenčine a používa nejaký rusizmus, tak to je osobitná kapitola. Mne sa páčilo, keď som sa tiež vysvetľovala jednému veriacemu, ktorý sa v dospelosti pokrstil a je zo strodného Slovenska, tak som vysvetľovala, že veľa som čerpala aj z Istiny, pretože práve tam sa ukazovala tá taká nepripravená alebo teda veľmi ne, neopracovaná. Ne, ne, ne to vyjadrovanie pravoslávnych. A on, že to je ten taký špeciálny jazyk istiny, že on to vnímal tak, že niekedy sa mu zdalo, že to je vlastný jazyk, že úplne tak zvláštne to je formulované. Ale ja som sa práve chcela zistiť, ktoré tie slova sú také, ktoré môžem vyčleniť. A tak pracovne, už v tej diplomovke som vyčlenila také tri kategórie, ktoré sú také, ktoré sú aj v Slovenčine. A potom samozrejme tie, ktoré v Slovenčine nie sú alebo teda majú u nás špecifický význam, napríklad z toho dogmatického hľadiska by som mohli povedať blahodať, ktorá áno, niektorí si stále myslia, áno, že synonymum je milosť, ale teologovia stále, a som to konzultovala, teda hovoria, že sú to rôzne slova a nie je to v slovníku. Keď môžem prerušiť, áno. zistil som takým nejakým celoživotným empirickým pozorovaním, že toto slovo príslušníci iných vierových znaní nikdy nepoužívajú, aj keď sú to vierovýznania relatívne veľmi blízke. Toto je asi to slovo, ktoré je najviac odlišné u nás a ktoré nikto iný nepoužíva. Pretože nikto iný ho nemá vo svojej vierovke. Čiže toto je úplná výnimka, povedala by som, že a toto, toto jedno slovo sa, sa, sa nedá zameniť žiadnym iným, pretože by sme zmenili jeho význam. A ne, nebolo by to v súlade už ani so Svetým písmom, ani s vierovkou. lebo aj Sveté písmo, aj naša vierovka odlišuje milosť a blahodeť ako dve úplne rôzne veci. No a hej, aj tie, aj tie úplne a, zdanlivo veľmi, veľmi blízke nejaké kresťanské denominácie toto slovo nepoužijú. Iba pravoslavní. Áno. No a samozrejme ešte tam patria aj slova, ktoré ešte môžeme povedať nevošli do slovníkov, ako napríklad skufia. Jednoducho je to niečo, čo sa takto volá a nemáme na to preklad a jednoducho nenájdeme to v slovníku. Mm -hmm. A mnohí ľudia si myslia, že to, čo nie je v slovníku, tak nie je spisovné a nemôžeme použiť. Tak je to omyl, <laughs> pretože v slovníkoch samozrejme nemôže byť všetko, o čom by bola teda potom jazykoveda. Že jazyk je jednoducho živý organizmus, čiže stále sa to vyvíja. No ale potom najzaujímavejšia je tá kategória, tá tretia, keď máme slova, ktoré môžeme sa o nich, nie že hádať, ale môžeme o nich, o nich diskutovať dlho, alebo teda mať rôzne názory. A zároveň je to úplne v poriadku, že či použijeme blahoslovenie, alebo požehnanie. Uh -huh. Tam si, už sa dá pripustiť, by som povedal, že aj jedno, aj druhé, povedzme, že to isté. Hej? Myslím si, že s tým nemá problém ani ocovia, ani nie je to v protirečení uh -huh. s nejakým učením. A, a dokonca ešte ten, ten istý človek môže obidve slova používať a Lôzne. Hoci aj tak by som povedal, že blahoslovenie viac hovorí o tom, že o čo vlastne ide. nie je technický termín. Musí človek vedieť, o čo ide, ale samotné slovo mu to nepovie. Ale blahoslovenie mu povie podstatu toho javu, myslím si, viac. Áno. No a to, to, to som akože presne nad tým rozmýšľala. Samozrejme o takýchto výkladoch, alebo áno, postupoch, akože prečo je to tak približne, som niektorých vedela a chcela som vedieť, ako to potom vnímajú ľudia. Mm -hmm. Takže ten slovník samozrejme je taký len približný, Hej, to mm -hmm. som akože viac menej z toho pozorovania, čo sme videli aj v textoch a nie je to nejaký veľký súbor, že som teraz niekoľko desiatok textov zanalizovala a robila frekvenčné výskumy, ale takto približne a samozrejme konzultovala s otcami, teda že či to považujú, že je to skôr právoslávne, ale veľkým nedostatkom je a to jednoducho som nestihla. A bolo by veľmi prospešné to konzultovať s grecko-katolíckými veriacimi a oni by to tak ešte upravili, hej, že my si myslíme, že my to používame viac, ale možno by sme zistili pravý opak. Mhm. Ale preto vlastne ten um, dotazník, že teda aby um, ľudia potvrdili to, čo som nejako tak približne naznačila tej bakalárke. V dotázniku si vlastne vybeľa by niekoľko slov, ktoré majú rôzne varianty. Áno a si, že ktoré sú najpoužívanejšie, ak sa nemýlim v tom pravoslavnom prostredí. Áno, je to tak? Áno, áno, áno. A zistila si, že... Už bolo odpovedané, že by som to prerušil? Fajne, <laughs> pokračuj. Z zistila si, že teraz tie špecifické slova pre pravoslavných väčšina pravoslavných považuje, že je to tak správne, alebo si zistila, že, že nie. No, takto, e, otázka ku konkrétnym e, variantom nezniela tak, že čo je správne. Mm -hmm. Otázka zniela tak, že skutočne sme chceli zistiť realitu. No, realitu, treba, všetci vieme, ako fungujú dotazníky, je to len približné, a plus, že od tých samotných ľudí sa vyžaduje veľká sebareflexia toho, čo skutočne považujú, to je jedna vec. A druhá, nemôžem to potvrdiť, ale z niektorých odpovedí som aj mala taký dojem, a myslím si, že to tak aj bolo, že niektorí áno, presne takto pochopili, že teraz idem teda vedieť, zistiovať, že či vedia, ako to máme správne používať. Áno, že nebolo to o správnom, ale o tom, že ako to používajú. A, lebo ten reálny stav, jednoducho, že áno, je to, jazyk je taký, že áno, my si môžeme povedať, že podľa nás, my sa malo používať skôr blahoslovenie, alebo sme za to, ale to, že jazyk si nájde vlastnú cestu, a o 20 rokov sa bude používať len požehnanie alebo 50, napríklad, hovorím len, tak my to jednoducho neovplyvníme. Že, mm, ľudia tým, to môžeme, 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 ale v konečnom dôsledku um, jazyk. Lebo len na nás závisí, či tomu dáme život ďalej, alebo nie. Áno. Áno, ale vlastne to, že tvoríme všetci. Čiže... Áno, ako vec to nie, áno preto, preto ja. ide o, ten, o tú frekvenciu, že teda názor všetkých, ale áno, v tých výsledkoch viac menej vyšlo, že ľudia povedali, že používajú skôr tie cirkevnoslovanské výrazy a s tým, že samozrejme povedať, bolo to napísané v úvode, dúfam, že aj respondenti to tak pochopili, že sme sa rozprávali o... Neliturgickom jazyku, samozrejme. Nehovoríme o liturgii, nehovoríme o kázniach, nehovoríme o vyjadrovaní v publikáciách, ale to ako v nejakých besedách mhm. doma. Myslím, osobne si myslím, len môj Áno. názor možno, že niektoré tieto výrazy sú veľmi potrebné a veľmi užitočné a veľmi dobré. Napríklad Roždestvo a Vianoce. Vianoce, ja som sa do dneska nedopatral k tomu, že čo to chce povedať to slovo. Viem, čo to znamená, čo sa tým označuje, ale lexikálne. Kmeň toho jazyka. Ak sa nemýlim, tak je to skomolení na z nemeckého Weinnachten. A tam vlastne to znamená. Ja nemecky neviem, čiže som sa s tým nestretol. A myslím si, že ani väčšina Slovákov asi netuší, že... No a roždejstvo si myslím, že pravoslavní vedia, že je to narodenie. A, a predsa len keď niečo označím ako že narodenie Christovo, a mám na mysle, že je to Christovo narodenie, tak asi sa mi zdá, že mi to mm, evokuje oveľa dôležitejšie veci, než nejaký technický pojem, že Vianoce. A ešte keď tie Vianoce sú spojené s kadečím, tak sa mi zdá, že viac privedie slovo roždejstvo k duchovnej myšlienke, než, alebo k podstate, než slovo Vianoce. Ja takých slov by sme našli viacero. je to blahoslovenie. Povedať blahé slovo niekomu, dobre želanie, je viac než požehnanie. Požehnaním prípada nejaký technický úkon rukou. Hej, skôr, než dobre slovo niekomu poželať. Áno. Tak a to bola vlastne akože tá druhá časť, lebo po každej takéto otázke nasledovala otázka, že prečo si respondenti zvolili to slovo. A toto ma tiež veľmi zaujímalo, pretože no, pravda je taká, že žijem na východnom Slovensku, ovládam Ukrajinčinu a Ruštinu a pre mňa je to prirodzené. Ale zaujímalo práve to, že vedela som o tom, že niektorí ľudia sú iného názoru a je to v poriadku. A presne to ma zaujímalo, že či prevážia takéto názory. A Výsledok bol takýto. Áno, uh -huh. samozrejme, treba povedať, že väčšina tých respondentov, 80%, bola z východného Slovenska. Uh -huh. Zároveň, neviem, či to približne aj neodráža súčasný stav pravoslavných. Uh -huh. Myslím. Ale myslím si, že je to normálne a prirodzené. Niekto nám to nemôže upierať, že máme svoj nejaký slang. Ale keď komunikujeme s ľuďmi, ktorí tento slang nepoznajú, myslím si, že je úplne normálne a prirodzené, aby sme použili ich v komunikácii s nimi konkrétne, aby nás rozumeli. Hej, že prejdeme na, na ich slova, aby, aby pochopili, o čom rozprávame, ak im sa ve niečo povedať. Takže podľa mňa je dobre používať jedno aj druhé. Ale myslím si, že nikto by nám nemal upierať právo používať aj ten náš uh, register komunikačný. Vieš možno no. uviezť aj nejaké príklady tých slov, ktoré boli v dotazníku s ich variantmi, a ktorí vlastne prevážia, lebo z toho rozprávame tak nekonkrétne. Áno, áno tak uh, bolo ich len 6, ale tak si myslím, že ten dotazník bol veľmi rozsiahly. Niektorí to vyplňali aj 25 minút, chudáci, mm -hmm. Malo to byť len na 10-12 minút. No a uh, ako sme vzpomenuli, blahoslovenie, požehnanie. Potom sme mali trojicu hospodín, hospod, pán, mm -hmm. uh, cerkov, cerkev, chrám, kostol. Mm -hmm. uh, ďalej to bolo a milosť, to bolo skoro na poli chytak, mm -hmm. <laughs> ale teda nechali sme to tam. Uh, potom boli mošti, Uh, Sveté ostatky a relikvie. A nakoniec bola askeza, podvih a duchovný zápas. Uh -huh. Uh -huh. A vždy vlastne to cirkulásovanské zvýťazilo? Uh, áno, výnimka, <laughs> výnimka bola posledná. Aj to vlastne tak tesne. Uh, askezu zvolilo, ak sa nemýlim, 41% a podvih 39%. Uh -huh. Zvyšok boli za duchovný zápas. A čo mňa osobne prekvapilo, že mnohí ľudia vnímali Duchovný zápas ako pojem, ktorý nezahrňa, nemôže byť synonymický s askezou alebo s podvihom. Duchovný zápas sa týka len toho telesného, že ideme na tú telesnú stránku, ale... Deci aj bol ak, duchovný. Áno, ak sa nemýlim, tak duchovný zápas, askeza vždy je v troch zložkách. Ano. Týka sa ducha, duše aj tela. Uh, No ale áno, Presne to, čo sme pred chvíľou hovorili, že my vidíme tu spojenie s bláhom, takisto aj ľudia si môžu nejakú vlastnú, vlastnú ako keby interpretáciu dať a jednoducho je to tak. Môžu byť, môže sa to zmeniť, ale... Uh -huh. uh -huh, Takto. Ideme na otázky divákov? Uh -huh, <laughs> Dobre, takže nech sa páči, môžeme prejsť na otázky divákov. Tak, sláva Isus Hristu, Janka. Uh -huh. a Bohu. Máme tu na teba niekoľko reakcií teda k, tomu, teda k, tomuto rozhovoru dnešnému. No a prvá takáto reakcia, aby sa dal povedať, že je to aj otázka, je práve od Emanuela Ježeka. No a Emanuel by chcel vedieť teda, že kto je Jančin obľúbený skladateľ a prečo? Tak ďakujem za otázku. Pozdravujem. <laughs> um... Myslím, že sa to mení rôzne v živote asi človeka, ale myslím si, že pre mňa je najobľúbenejší skladateľ Bach. Mm -hmm. Prečo? Myslím, že aj tak medzi hudobníkmi, aj neveriacimi, má takú povesť takého náboženského alebo zbožného autora. On sa sama, je to tak? Je to pravda? On bol veriacim, veľmi silným protestantom, ale neviem, neviem, čím to je, ale tá hudba vždy vie skoncentrovať vie naladiť na takéto nejaké um, vyššie duchovné myšlienky a máme veľmi rada aj taká harmonická, taká, ako myslím aj tak, že prináša harmoniu do života. Počúvaš hudbu často? Už veľmi málo. Mm. <laughs> Ale ráda si počujem aj duchovnú, aj klasickú. Môžete počúvať najobľúbenejšiu od Bacha? Uch, <laughs> <laughs> najobľúbenejšiu? Uh, asi, no nie že jedno, ale mám veľmi rada jeho koncerty uh, pre klavír, respektíve. Áno, uh -huh. uh -huh. pre klavír Dobre, Janka, ďakujem pekne. Máme tu ešte takýto pozdrav od Anny Hanakovej. Slava Isusu Christu. Srdečne pozdravujem Janku a všetkých v štúdiu z Rožňavy. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Ďakujem krásne. Ďakujem. No a opäť tu je ďalšia otázočka. Tentokrát od Ludvika Kináča, ktorý je priamo uh, zaintegrovaný do seminárneho diania. A práve aj na to sa vlastne chcel opýtať. Pýta sa, spomínaj si na nejakú zábavnú príhodu do seminára. Pozdravujem z PKS, z Pravoslavného kniazského seminára. No ja sa priznám, že som taký človek, ktorý si nepamätá takéto zábavné situácie. Ale konkrétne Ludvíka určite si pamätá svoju kolobežkovú trať a jeho veľký pád z kolobežky. Môžeš to upresniť nejako. O, tak, akože bolo to úplne jednoduché. My sme sa pekne vozili na kolobežkách a Ludvík sa rozhodol robiť sa. E, a tak to skončilo, že veľký Ludvík skončil na zemi. Takže to bolo pekné. E, neviem, asi bolo veľmi veľa takých e, zabavných... o teraz ani neviem, čo sa to spomenúť. Krás. Možno, Janka, uh, viem, že ty si bola súčasťou toho, tej príhody s tou cibuľou, keď sa nemýlim. Či? Príhody s cibuľou? No, ja asi pia som... Piatimi cibuľe, či? Ja som tam no. asi nebola, ale ak sa nemýlim, tak to bolo tak, že sme teda mali pripraviť suroviny na guláš, na deň detí. A ja som nečistila tú, tú cibuľu, ako ja som prišla neskôr, ale viem, že už neviem, koho to bol nápad ju dať do vody. Ne, neviem, prečo stále sa pribehy. Vláda ale... to šia okolo cibule. Ludvík je tým známy tou cibulou. cibuľou. Ja takisto pamätám, že Ludvík častokrát, keď sa ide, ako, keď ide do chrámu sa modliť, tak veľmi často volá práve Janku. Niekedy tam som, tak on tam tak spieva, hej a sa mi hovorí, že, že, že príde aj Joanina. <laughs> mhm. <suskňujem> Áno, tak to ma volá len on. Mhm. To je, to je inšpirované gréckom? Ne neviem. Asi nejak takto. Uh -huh. S tým to má to spoločné. Ľudí sa už smeje v komentároch. Uh -huh. No, uh, ale prejdeme teda ďalej. Uh, máme tu taký veľmi pekný pozdrav od Mariny Bachledovej. Uh -huh. uh, Pozdravujeme ju. Marina píše, srdečne pozdravujem Janku a blahoželám k úspešnému ukončeniu štúdia. Ďakujem, Marinka. Ďakujem Bohu za to, že sme mohli spolu bývať na našej slavnej deviatke a že ma mnohému naučila. Mám ťa rada, Janka. A ja Marinka. Vieš, kto, k tej slavnej deviatke niečo povedať ešte? To je číslo izby? Uh, áno, to je číslo izby. Tam sme boli s Marinkou Balchedovou a Nastinkou Tarbajovou. Uh, tak, uh, uf. Ja... <laughs> yeah, uh... To budú asi nezabudnutelné roky, nie? Uh, ako, ako, že áno, ale teraz aj neviem, čo také konkrétne, ale to bolo stále plno smiechu. Musím povedať, že to bol rok, kedy som najviac uh, zanedbávala školu. <laughs> Pretože naše debaty vždy skončili takým smiechom. A viem, že áno, to si pamätám. <laughs> Môžem jednu príhodu povedať s Aničkou. Anička bývala hneď veda. A ja som mala jeden deň voľný, keď sa pýtaš na to počúvanie hudby. A raz som sa rozhodla, že teda oslávim, že som mala po započte, že si pustím nejakú klasickú hudbu a rozhodla som sa pustiť si operu. a samozrejme na hlas, ako sa patrí na konzervatoristku. A Anička už potom hovorila, že ona sa tam učila a už mala chuť zaklopať, že ktorý genius tam pušťa operu. To hmm. si <súdia> nepamätám. Hej. Ale sú tam veľmi tenké steny, takže... V každom prípade je to zvláštna oslava, keďže si niekto pustí operu, som ešte nepočul. Áno. <súdia> Je to nezvyčajné. To bude asi, asi tým uh, hudobným pozadím. Áno. Áno. No, ja úplne opere nerozumiem, neviem prečo. A akože čo vlastne tam spievajú, neviem neviem, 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 to nejaké... Treba mať text, no, to je pravda. Uh -huh. Máme tu, Janka, ešte jeden komentár od Marie Macanovej. Sláva Isusu Christu, pozdravujem vás všetkých zo Stakčína. Radosť počúvať túto reláciu mladú veriacu v dnešnej dobe. Nech sa Janke darí v ďalšom živote a takisto aj vám všetkým. Ďakujeme, Ďakujem. ďakujeme. Ďakujeme. pekne. No a pokiaľ sa teda nemýlim, tak z otázok je to všetko. A z komentárov. Dobre, ďakujeme veľmi pekne divakom za otázky a Janke za odpovede. Aj tie naše odpovede na naše otázky, na divacke aj na tú diplomovku zaujímavú. No a na otázka na záver, tvoj obľúbený výrok zo svätého písma. Áno, dúfam, že to budem aspoň približne správne citovať. A ako, ja nemám asi taký najobľúbenejší. Dúfam, že tam použiješ aj nejaké slova z nášho registra. <laughs> <laughs> Áno, no tak by sa patrilo, hej, pekne po na slovansky. Uhum. Nemám asi taký najobľúbenejší, ale mám viacero rada. Jeden z nich je, um, myslím, že to je od Lukáša. A, um, uh, I že spasti dušu svoju, pohubitiu ju. A uh, i že pohubit dušu svoju mene radi, Spasetiu. Dobre, aj po môžeš povedať, že by... Čiže kto uh, chce zachrániť svoju dušu, tak ju stráti, ale kto ju uh, stráti um, kvôli, kvôli Christovi. Isusovi a kvôli Kristovi, tak ju zachráni, spasí sa. Uh, áno, ale určite mám ešte rada utrenie um, slova Svetým duchom všaká duša živica, Svetým duchom žijeme. No a najkrajšie to mám tiež od Nastienky našej, Arbajovej, ktorá to často počúvala. Uh, slova svätého Nikolaja Velimiroviča. Uh, my čakáme Christa a ne lepšie časy. Čakáme mm -hmm. Christa. Nie, to je super myšlienka. lepšie časy, áno. To, to si musíme opakovať. A veľmi sa mi páči, áno. No, toto je veľmi dôležité, aby sme nezabudli mať tento veľký cieľ, a nie také maličké, mar marnivé. Dobre, Janka, ďakujem veľmi krásne za tieto perfektné výroky a, a veľmi dôležité pre nás všetkých. A chcem na záver už len poďakovať Bohu, poďakovať tebe, Janka, poďakovať Aj, Aničke, ďakujem. všetkým našim spolupracovníkom, našim divákom, sledovateľom, poslucháčom za a, tieto príjemné chvíle. Verím, že boli pre nás užitočné, boli pre nás povzbudivé, poučné. No a, a prajem prežiť aj ďalšie dni, ktoré nás, nás čakajú s Bohom. Čaká nás pamiatka v sobotu svätého Joannikia, metropolitu Čiernohorského a Primorského. To je také podobné s tou tvojou Joanninou, <sú> nie ten Joanniky. Potom v nedelu bude veľmi zaujímavá pamiatka všetkých svetých na hore Atoskej, prosiavších, ktorí zažiarili svojou svetosťou na hore Atos. Potom taktiež v bude pamiatka veľmi známeho starobilého puštného oca Avu Dorofeja. V útorok bude mučenici Valérie Jurko, pamiatka s nejakými ďalšími dvoma mučenicami. No a v piatok všetkých sibírskych svetých, to je taká tiež taká zaujímavá vec. No a mnohé, mnohé ďalšie pamätné dny a, a významné pamiatky rôznych dobrých a svetých ľudí. a samozrejme aj veci spojených s našim spasiteľom Isusom Christom a našou bohorodičkou veľa rôznych ikon budeme si pripomínať v tomto týždni. Takže prajem všetkým Bohom blahoslovené dní aj požehnané dni, aj na slavu Božiu a na naše spasenie, aby sme ich prežili. Prajem pekný večer. Pekný večer. A s Bohom. Bohom. S Bohom. S Bohom.